Vážené dámy, vážení páni, pekné štvrtkové popoludne vám želám. Dovoľte mi privítať vás v mene Univerzity Mateja Bela v našej vedeckej kaviarni, ktorá sa koná raz mesačne. Dosiaľ to bolo v týchto priestoroch, dúfajme, že to aj tak ostane. Dnešný deň mám tu čas privítať u nás vzácneho hostia až z Bratislavy. Pána profesora doktora Vladimíra Štefka, kandidáta vied, človeka mnohých povolaní. V prvom rade poviem, keďže sme vo vedeckej kaviarni, teatrológ, divadelný kritik, ale aj novinár, šéfredaktor, scenárista a veľa iných prívlastkov, o ktorých určite budete počuť. Dovoľte mi privítať aj moderátorku dnešného popoludnia, a to bude moja kolegynka, doktorka Slavomíra Očenášová, kandidátka vied, alebo skôr PhD už po novom, ty si už robila to. Odovzdávam im slovo, nejdem zdržovať a brať im čas. Prajem vám príjemný zážitok, vedecký, kultúrny, umelecký, aj všetko dokopy a hlavne ľudský. Vážené dámy a páni, dovoľte mi, aby som vám aspoň v krátkosti povedala niekoľko slov o našom dnešnom vzácnom hosťovi. Vladimír Štefko 11-ročnú strednú školu absolvoval vo svojom rodnom Martine. Počas vysokoškolského štúdia žurnalistiky na Univerzite Komenského redaktorsky pôsobil v časopisoch Cieľ, Čitateľ a Smena. Od roku 1969 pracoval ako redaktor Československej televízie, od roku 1974 ako šéfredaktor Javiska a šéfredaktor Dialógu, medzi tým redaktor Nového slova. Od roku 1900 Raz, dva. Profesionál, ďakujem. Od roku 1994 bol riaditeľom Slovenského rozhlasu a potom riaditeľom tlačového odboru Kancelárie prezidenta Slovenskej republiky a hovorcom prezidenta. Od roku 1997 pôsobí na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Ako divadelný historik, divadelný kritik a teatrológ sústreďuje svoju vedeckú pozornosť na problematiku ochotníckeho a profesionálneho divadla. Náš dnešný hosť Vladimír Štefko je autorom mnohých teatrologických kníh. Dovoľte aspoň názvy niektorých vám ponúknuť. Ústredie slovenských ochotníckych divadiel, Jozef Holý a slovenské divadelníctvo, 10-ročná cesta, slovenské divadelníctvo na protifašistickej fronte, slovenské ochotnícke bábkové divadlo, 20 rokov divadelnej Spišskej Novej Vsi, slovenské ochotnícke divadlo 1830-1980, divadlo, ktoré vzniklo, divadlo SNP v Martine 1944-84, premeny slovenského ochotníckeho divadla, Naďa Hejná, divadelná Nitra, slovenské činoherné divadlo 1938-1945, svedectvá o divadle. Je autorom a editorom zborníkov Ctibor Filčík, prednášky o divadle a Ivan Mistrík. Je autorom obsiahlých statí v zborníkoch Slovenské ochotnícke bábkové divadlo, k estetike malých javiskových foriem, Československé amatérske divadlo, Folklór a umenie dneška, prítomnosť slovenskej kultúry. Vladimír Štefko je redaktor a scenárista publicistických filmov, autor niekoľkých televíznych scenárov. A mohla by som pokračovať, pravda, že ešte oveľa dlhšie, ale nie je cieľom enumerácia toho, čo pán profesor vytvoril, ale cieľom je debata o tom, ako sa to dialo. Niekoľko z tých objemných kníh profesora Štefka som si dovolila sem aj priniesť, ale uznáte, že takéto objemné kusy, ako napríklad divadlo, ktoré vzniklo, som naozaj ani nemohla uniesť, lebo všetky sú takéto hrubé a môžete si ich popozerať aj v rámci dnešnej debaty. V divadle im ťažko niesli. Tak, ideme na to. Môžeme?
V jednej z vašich objemných kníh uvádzate, citujem: Ak sa v Martine vďaka Matici Slovenskej, gymnáziu a ďalším kultúrnym inštitúciám podarilo sústrediť významných mužov slovenskej literatúry a novinárstva, divadlu, ktoré o krátky čas premenilo mesto na najvýznamnejšiu baštu slovenského ochotníctva, sa podarilo dať všetkým národným úsiliam širšie zázemie, väčší spoločenský dosah a účinok. Ak literatúra môže vznikať v tichosti pracovní po celom Uhorsku roztratených autorov a šíriť sa vďaka niekoľkým národne uvedomelým knihkupcom, divadlo potrebuje skutočnú koncentráciu síl, kolektív nadšených a obetavých pracovníkov javiska, ale aj publikum, ktoré je ochotné a schopné scénické diela prijímať. Čím sa tebe, pán profesor, ponúkalo tvoje rodisko? Podnetný to priestor pre umenie a kultúru už v časoch gymnaziálneho štúdia na Martinskom gymnáziu. Aká to bola sila, koho alebo čoho, že si už vtedy patril aj ty k publiku, ochotnému a schopnému prijímať divadelné inscenácie, veď už ako 18-ročný si napísal prvú divadelnú recenziu. Dobrý deň, želám. Je to pravda, že dokonca som ešte ani nemal 18 rokov, keď som uverejnil prvú kritiku, ale je to, hádam, ospravedlniteľné tým, že keď má človek 17,5, tak sa mu zdá, že všetko je možné a že nič nie je zakázané a všetko treba skúsiť. Takže aj ja som sa takto istou náhodou dostal k divadlu. Samozrejme, súd s bývším Martinčanom, som do divadla chodil, tak povediac, čo sa pamätám. Najprv ma tam vodili rodičia, potom sa mi podarilo tam chodiť aj samému, zo školy sme tam chodili. Čiže tá divadelná infekcia vznikla tak, ako si prirodzene, náhodou. Nebol to žiaden vysnívaný cieľ. Ak som o niečom sníval, tak o tom, že by som rád bol historikom, lebo dejepis ma bavil od najútlejších čias. No ale prijímacia komisia na históriu mi napísala, že som síce splnil podmienky na prijatie na filozofickú fakultu, ale pre nedostatok miesta nemôžu ma akceptovať. No, takže potom som sa tak obtrel o žurnalistiku a o to divadlo a už mi to zostalo. Takže je to istým spôsobom náhoda, ale povedal by som, že možno náhoda, ktorá má isté zákonitosti, že pravdepodobne som sa tomu divadlu nemohol vyhnúť a ten môj, ako by som povedal, až fanatický záujem o históriu sa mi napokon predsa len vrátil záujmom o dejiny divadla. Pretože v časoch, keď som ja študoval a moji blízki kolegovia, tak slovenská teatrológia bola značne chudobná. My sme nemali žiadne dejiny slovenského divadelníctva, nemali sme dejiny drámy. Niektoré osobnosti boli zakázané, tak, najmä tie, ktoré boli najzaujímavejšie, ako doktor Jamnický alebo Ferdinand Hoffmann, ktorí režírovali v Národnom divadle vo vojnových časoch. Takže vzniklo popri tej práci divadelného kritika aj taký celkom, hádam, prirodzený záujem pozrieť sa na niektoré veci v celku, niektoré veci prebádať, zbaviť Slovensko niektorých mýtov a falzifikácií našich národných dejín. No a tak to išlo. Profesíne si sa, pán profesor, dotýkal divadla takmer 10 rokov, šéf-redaktorský v časopise Javisko a takmer 15 rokov v pozícii vysokoškolského pedagóga. Tvoja autorská produkcia divadelného historika, kritika a teatrológa sa však nespája iba so spomínaným časovým vymedzením. Aká láska, aká fascinácia ťa po celý život pripútava k divadlu? Myslel som si, že mi dáš ľahšiu otázku. O fascináciách sa dosť ťažko hovorí, ale na nejaké si spomeniem. Ja som samozrejme od malička čítal, tak až že pod perinou s baterkou, lebo už ma mama byla, že je 11 hodín a zajtra treba ísť do školy. Ale na tom divadle
ma fascinovalo to, že máme ten istý text, ale v inscenácii, na javisku môže vzniknúť celkom iný. S celkom iným významom, v celkom inej poetike, v inej atmosfére a tak ďalej. Možno by som to povedal napríklad na jednom príklade, aby som tu prepitujem, neteoretizoval. Keď Karol Zacharov robil Cyrana z Bergeracu, slávnu to neoromantickú hru Edmonda Rostána, tak inscenoval v hlavnej úlohe s Karolom Machatom a Roxanu hrala Milka Vašáriová ako takú krásnu romantickú komédiu o človeku bez bázne a hany, ktorý rovnako ľahko sa zvrta so šablou alebo s mečom a rovnako ľahko nejaký kontakt nie je dobrý, ktorý rovnako ľahko píše verše. Čiže bola to inscenácia, ktorá predstavovala akéhosi krásneho, vysnívaného hrdinu. V Martinskom divadle o pár rokov neskôr režisér Ivan Petrovecký inscenoval tú istú hru. Samozrejme trošku dramaturgicky upravenú s nejakými škrtmi, ale to nie je to najpodstatnejšie. Ale Igor Hrabinský, ktorý bol vysoký, ale je ešte stále vysoký. Ja budem kričať radšej, nie? Lebo takto viete, mne už pamäť neslúži, ja zabudnem, že ako som začal vetu a tu ju mám dokončiť potom. Že teda Igor Hrabinský, ktorý mal postavu ako Gini Lollobrigida, čiže 1,64 m, nemohol sa vo fešákovstve rovnako, povedzme Števovi Kvietikovi, s ktorým jeden čas v Martinskom divadle spolu hrávali a hral tohto rytiera bez bázne a hany, ale celkom iné. Nie ako človeka, ktorý je nadšený, ktorý pomáha Kristiánovi, ktorého Pán Boh obdaril krásou, ale nedochodili mu slova. Tam je taká krásna epizódka, keď Kristián vyznáva lásku Roxane a hovorí, ľúbim vás. A ona hovorí, fajn, pokračujte. No milujem vás. No áno, to je téma, pokračujte. A teraz on za tou Kristiána píše listy a rozpráva tieto úžasné význania. Zrazu v tom martinskej inscenácii Igor Hrabinský ho hral ako človeka, ktorý sa bojí citu, ktorý ho ovládol. Ktorý je zrazu veľký bitkár a dobrý básnik, ale so svojím citom, so svojou láskou nemá odvahu predstúpiť pred svoju milovanú. Ten istý text, ale zrazu iná téma. Takže toto je to, čo ma na tom ako si veľmi zaujímalo a musím ešte jednu povedať, že je tu aj pán Olha, ktorý čas svojho tvorivého obdobia prežil aj v Martinskom divadle, že vinu na tom, ja to som vždy hovoril martinským divadelníkom, vinu na tom, že som sa stal kritikom a teatrologom, má vaše divadlo. Keby vás nebolo, tak ja som možno mohol byť pilotom, alebo aj do toho som sa miešal trošičku, ale len trošičku, alebo historikom, alebo možno som mohol kopať kanály, alebo niečo iného. Na tom Martinskom divadle ma zaujalo to, že to bolo divadlo, v ktorom bolo najmenej intrik. To bolo divadlo, ktoré bola tak ozaj, keď sa hovorí to z nejaká fráza, ako jedna rodina, kde si ľudia pomáhali, kde keď prišiel mladý herec, tak dostal takého nejakého patróna, ktorý mu poukazoval, vysvetlil, kto čo je, aby sa náhodou nepomýlil, že bude kurizovať nejaké herečke, ktorá už je obsadená, čo sa stalo samozrejme, raz aj mne. A že tam bola aj taká zásada, že prišiel herec, dostal prvú menšiu rolu, takú ako aby sa preukázal, a ďalšia, druhá, tretia rola už bola dosť veľká. A kto sa, ako si ukázal, že teda má na to, tak zostal kmeňovým hercom Martinského divadla. Teraz budem sám seba citovať, pani docentka. A kto v tom Martine neobstal, išiel za Hviezdu do Prešova alebo do Zbora. Takže to zároveň odpovedám aj na nevypovedanú otázku, že aký je to fenomén, to Martinské divadlo, čo to znamenalo, že to mesto je divadelné, že ho takto vníma a bola kedy aj celé Československo, že sa tam urodilo strašne veľa dobrých inscenácií, že to bolo divadlo, ktoré smelo
a ľahostajne konkurovalo aj Národnému. Bolo jeden čas obdobie, kedy polovička hercov Národného divadla boli bývalí herci z Martina. Neviem, či som, Slávka, odpovedal, ale s tým musíš rátať, že budem odpovedať približne. Ďakujem. Naši hostia sa môžu potom samozrejme aj vrátiť aj k tejto téme, ak sa im zdá, že niečo by sa chceli dozvedieť viac. Chcela by som teraz upozorniť na jedinečnosť a výnimočnosť teatrologickej osobnosti profesora Štefka. Mohol by na mňa zazerať a gániť, že niečo preceňujem, alebo možno aj vzniesť výčitku opomenutia niečoho. Pomôžem si preto, ak dovolíte, myšlienkami Petra Karvaša, o ktorom je známe, že jeho slovo vždy malo pečať vážnosti a platnosti. Našla som ich v knihe profesora Štefka Svedectvá o divadle, táto knižočka. Tá kniha je pozoruhodná tým, že Miro Cipar urobil vynikajúcu obalu. V doslove Petra Karvaša takto, citujem. Stačilo prelistovať Štefkové materiály, aby človek zistil, že pôjde u nás poprvý raz o dielo, v ktorom v popredí nebude dráma ako literárny útvar a ako faktor periodizácie umeleckého vývinového radu, lež rozhodujúci a charakteristický bude najmä režisér, ústredný pôvodca javiskovej realizácie dramatického textu v zámerne a neopakovateľne vytvorenom divadelnom i dramatickom priestore a pred obecenstvom ako súčasťou predstavenia. To je v každom prípade novum a otázka znie, či sa Štefkovi podarilo týmto prístupom dospieť k svojráznemu obrazu našej divadelnej kultúry tamtých čias. Naša odpoveď je kladná. Štefko vychádza z domáceho i svetového kontextu daného umenia a jeho teoretického traktovania, opiera sa často o citáty zo štandardných, ale i menej známych teoretických diel, čo svedčí o erudícii autora a vrhá svetlo na celú kritickú stať. Dosahuje mysliteľský rozmer a stáva sa stavebným kameňom oživotvoreného obrazu divadla epochy. K tomu pristupujú cnosti u nás vôbec nie každodenné. Štefko nie je príležitostný kritik, ako u nás mnohí i niektorí spomedzi najlepších. Sprevádza divadelnú tvorbu kalendárom i politikou a ideológiami, je divadlu verný a je verný kritériám, ku ktorým organicky dospel a ktoré čestne zachováva. Okolnosť, že často cestoval za predstaveniami, vedie smerom k celistvosti obrazu našej divadelnej kultúry, i keď niektorým divadlám z dobrých dôvodov venuje väčšiu pozornosť než iných. Štefko ako prvý zaznamenal historický vstup dramaturga in persona do divadelného tvorivého procesu. A tak by som sa chcela opýtať, pán profesor, ako vznikala táto kniha? Tak kniha vznikala ako všetko, čo som predtým vytvoril, zhodou istých okolností, ak už nechcem povedať, že náhodou, keďže som tých kritik pouverejňoval pomerne hodne a o niektorí kolegovia a kolegyne ma presviečali, že by bolo celkom užitočné, že vybrať také tie kľúčové, najlepšie veci a dať to do knižky. Ja som sa hodnú chvíľu bránil, lebo nemal som na to čas, lebo to je dosť veľa práce a potom sám sebe byť katom alebo sám sebe byť oslavovateľom je také, povedal by som, nedôstojné. Takže ja som urobil taký hrubý výber z mojich kritík a potom kolegyňa, pani profesorka Božka Čahojová urobila tú poslednú selekciu, kedy povedala, že toto tu nemusí byť a toto by si mal ešte dodať a tak ďalej. Takže ona má istú zásluhu na tejto knižke. No a vydavateľ, pán doktor Resutík, povedal, že to je všetko fajn, ale že chcelo by to ešte nejaký taký celkový obraz o tom slovenskom divadelníctve, tak som napísal tú vstupnú štúdiu o tom, ako sa to slovenské divadlo zrodilo, akými peripetiami prešlo a nie je to samozrejme nejaká vyčerpávajúca analýza, ale povedal by som takému mierne zainteresovanému čitateľovi istú orientáciu môže poskytnúť. Ja hovorím, ale strašne sa mi páči táto obálka, ktorú akademický maliar Miro Cipár urobil, to ani jedna z mojich kníh nemá takú dobrú obálku.
podávajú ďalej. To znamená, pán profesor, že to je výber vašich kritík. Plus tá úvodná štúdia, tak povediac, o priebehu dejín slovenského divadelníctva. Úžasné je, že píšete v tom záverečnom postfestum, že ani po rokoch som na tých textoch nemusel nič meniť. Považoval by som to za veľmi nečestné vydávať texty, ktoré človek v istej dobe, v istom stave svojej, prepitujem, zrelosti alebo nezrelosti, napísal a teraz dodatočne si vylepšovať imič. Podobným spôsobom som pokračoval pri tej knižke Slovenská činohra 1938-45, ktorá bola už vo vydavateľských plánoch vydavateľstva Tatran v Bratislave, ale dali to na posudok takému hlavnému dozorcovi slovenskej divadelnej kultúry v minulom režime, istému Rudolfovi Mrlianovi, ktorý povedal, že tá knižka je politicky promílená a teda zásadne odmieta. Tak 10 rokov ležal rukopis v garáži a už som aj pomaličky na to zabudol. A potom niekomu zišlo na že však ty si mal taký rukopis. Môžeme volať v garáži, ho nájdem, tak ho dones. No a vznikla z toho relatívne úspešná knižka, ktorú som písal v roku 1982, teda v časoch ešte reálneho socializmu, o dosť háklivom období slovenského štátu, ktorý je, tá háklivosť spočíva v tom, že bežala vojna. Tu nám vládol taký profašistický režim v tejto krajine a napriek tomu sa divadlo neobyčajne prudko rozvíjalo. Je preto x dôvodov, ja nechcem zdržiavať nejakými historizujúcimi výkladmi. Možno by som to pointoval len tým, že v časoch vojny moderné umenie, avantgardné umenie vlastne skončilo. Zlikvidoval ho istý taký Schöne Adolf Hitler, ktorý vyhlásil moderné umenie za prekliaté umenie. Na juhu to zlikvidoval istý Benito Mussolini a na východe istý Jozef Vissarionovič Džugašvili zvaný Stalin. A zrazu zistíte, že ozveny tejto moderny a avantgardy existovali na oficiálnom javisku slovenského štátu, teda Slovenského národného divadla, v režisérskom diele a teda v hereckom diele vtedy nastupujúcej generácie, teda v režiách Hoffmanových a Jamnického. No a tak súdruh Mrlian bol proti tej knižke okrem iného aj preto, že on v 58. vydal knižku o Borodáčovcoch, ktorý si kopu veci vymýšľal a kopu veci sa tváril, že nikdy nebol. Takže keby bola moja knižka vyšla vtedy, tak by sa to bolo trošku odhalilo. Takže ja ho chápem, že v istom sebazáchlopnom reflexe tú knižku zakázal. A takisto tiež som rozmýšľal nad tým, že predsa som to písal v 82. roku, priznám sa, s istou opatrnosťou. To jednoducho sa nedalo. Ja som si položil za cieľ rehabilitovať túto etapu slovenského divadelníctva, pokiaľ sa len dá. Čiže istá miera opatrnosti, opakujem, tam bola. A teraz bolo také pokušenie po 10 rokoch, kedy už aj človek hľadám trošku aj zmúdrel, aj za čo viac vedel a tak ďalej, že to ten rukopis nejakým spôsobom vylepšiť, prehlbiť a tak ďalej. Ale zdalo sa mi to také nepoctivé, lebo som povedal, tá knižka je nielen reflexiou nášho divadelného vývinu v tých ťažkých rokoch 38-45, ale je istým svedectvom aj o tom autorovi, ako vtedy zmýšľal, o čom rozmýšľal, čo si dovolil, akú mal dôraz, akú mal odvahu. Tak sa mi to zdalo také nepoctivé, takže tá knižka vyšla vlastne tak, ako som ju v tom roku 82 napísal. A tiež si aj teraz odstupom času myslím, že vedel by som ju vo všeličom doplniť, možno prehlbiť, ale nekorigoval by som svoje základné stanovisko. Môže byť? Ak sme, pán profesor, spomínali Petra Karvaša, ja by som sa chcela opýtať na tvoj vzťah s pánom profesorom. Na môj spor s pánom Karvašom. Áno, ale našim hosťom by som tiež dala do pozornosti knižku Spriaznený duchom. Je to knižka spomienok na Petra Karvaša a participoval na nej aj pán profesor Števko jednou nádhernou príhodou, ako Mandy Renard zachránil. A keďže sa ocitáme v priestore Banskej Bystrice, ktorú naozaj Peter Karvaš miloval a
vydal svedectvo aj napísané o tomto vzťahu, možno práve s dnešným hosťom, pán profesor. Dobre padne, ako túto príhodu prerozprávaš. No tá príhoda je tak tým, že vyšla v tomto zborníku a už som mu párkrát rozprával, tak pokúsim sa o skrátenú verziu. Andrej, experiment Damokles mal premiéru 66 asi, však? V 66. roku. Ja som bol vtedy mladý a rozhnevaný kritik a keď som tú hru čítal a videl ju v inscenácii Jozefa Budského v činohre SND, tak som zahorel spravodlivým hnevom, že tá hra sa príliš nápadne podobá na Dürrenmattovú hru Návšteva starej dámy. Druhýkrát ma urazil kolega Polák, ktorý nadpísal recenziu na túto inscenáciu v Pravde, Návšteva agenta Bricka. Tam je tá postava agenta Bricka, ktorý prichádza do mesta ponúknuť blahobyt mestu za cenu, že sa tam žiadne dieťa nenarodí, lebo nejaká zvláštna spoločnosť o 50 rokov tam uskutoční nejaký experiment, ktorý zrejme bude znamenať koniec toho mesta. V tom Dürrenmattovej hre je ten príbeh, že prichádza bývalé skromné chudobné dievča Klára Zachanasianová, ktorú zviedol kúpec či obchodník Il a vykašľal sa na ňu. Ona potom živorila, biedila, umrelo jej dieťa, ale vracia sa ako multimilionárka a ponúka blahobyt mestu za to, že Jozefa Ila, toho svojho zvodcu, zabijú. No to je také, že váhajú. To je to, jednej aj tej druhej hre je to isté. Tak som napísal recenziu, ktorá sa volala Gilenské variácie, lebo to mestečko, v ktorom sa u Dürrenmatta odohráva, sa volá Gilen. A kde som teda relatívne otvorene napísal, že sa mi teda nepozdáva závislosť, že to vlastne len istá variácia Dürrenmattovej hry. No samozrejme, vznikli dvojaké reakcie. U niektorých som sa stal na 3 dní národným hrdinom, že konečne sa niekto opovážil Karvašovi takto otvorene to povedať. A druhý, ako bola dramaturgička pani Eva Malinová, mi napísala repliku, že takí sviniari ako ja zapričinili aj smrť Ernesta Hemingwaya. No ale viete, senzácia na Slovensku trvá niekoľko dní, prešlo hádam pol roka. Ja som sa z Martina z nejakého festivalu vracal a v Lavrutkách som nastúpil do rýchliku a v kúpe, do ktorého som otvoril dvere, sedel Peter Karvaš a Gabor Rapoš. Vtedy bol, myslím, redaktorom vydavateľstva Tatran. Mal na starosti divadelnú literatúru. Na mne už bolo hlúpe, ako keď som otvoril dvere, že pardon, ja s vami nechcem, tak som povedal, dovolíte, prosím. No a medzi Vrútkami a Žilinou vládlo mŕtvolné ticho a okolo Hričova Gabor Rapoš bol taký žoviálny pán a hovorí, že ja som zabudol, že vy dvaja sa hneváte. Hovorím, ja sa nehnevám, ja som len napísal svoj názor, ako som to najlepšie cítil a videl a spoznal. Tak si ma pán Karvaš tak premeral, tak viete, medzi nami je rozdiel 2 generácií, tak si ma premeral, povedal, no tak ja vám poviem, ako to bolo. Keď som si to prečítal, som bol rozhodnutý, že vás ničím. Viete, Karvaš bol vtedy mocný pán, člen ústredného výboru, síce v 60. rokoch, čiže taký osvietenejšieho ústredného výboru komunistickej strany, autorita literárna, teoretická a tak ďalej. A potom pokračoval. Ja som krátko na to sa stretol s Dürrenmattom v Bazileji a som mu hovoril, že ma taký kritik obvinil z plagiátorstva. A na to mi Dürrenmatt hovorí, že z toho si, pán kolega, nič nerobte, aj mňa obvinili, že som Wedekinda vykradol a tak ďalej. Ale viete, ak je to nejaký starý trotl, tak ho zničte. Ak je to mladý, talentovaný, nechajte ho. A vtedy Karvaš mi hovorí ďalej, že prečítal som si vašu recenziu na Budského inscenáciu Višňový sad, tá sa mi veľmi páčila, tak som sa rozhodol, že vás nechám tak. Takže ja hovorím, taká občas študentom zažartujeme, že nebyť Dürrenmatta, tak tu možno už ani nie som. No potom, keď musím, Slavka, dopovedať druhú časť veci, lebo to vyzerá nelogicky, že napísal také veľmi láskavé slova
do toho doslovu o mne naozaj si myslím až príliš láskavé. A tým, že sme sa vlastne dostali do takéhoto konfliktu, keď Karvaša zakázali po premiére hry Absolútny zákaz na malej scéne SND, tak viete, v normalizačnom období bolo veľa ľudí, ktorí sa s ním báli stretnúť na ulici. Ja som sa nebal. Nemám talent na také veci a občas sme zašli na kávu a podebatovali. Tejto kauzy sme sa nikdy nedotkli, až do Karvašovej smrti, hoci sme potom hodiny a hodiny predebatovali. On napriek svojej takej istej, jak by som to nazval, nie že sebaláske, ale tak on sám seba sa vážil sa si. On napríklad, keď mu chcel niekto vyhodiť jednu repliku z hry, tak proste hromobitie bolo, letná búrka sa rozpútala, lebo to tam musí byť, to je logické a tak ďalej. Že on dokázal tú vec, ktorú som o ňom napísal a spáchal, ako si pregltnúť a že sme potom, nemôžem povedať, že sme boli priatelia, ale veľmi dobrí známi, ktorí potom viedli dlhé hodiny debaty o divadle, o živote a tak ďalej. Takže predsa len ten Peter Karvaš bol veľký formát aj v tomto. Stačí ti? A ešte, ak ja doplním, pán profesor, a ešte aj 19-stránový posudok napísal na habilitačnú prácu profesorovi Štievkovi, ktorý mal čo robiť, aby to skrátil, pretože viete, ste z branže mnohí, že 19 strán čítať pri habilitácii je trochu priveľa. No, skončilo to tým, že ma dekan požiadal, aby som ja svojmu oponentovi, teda ako jeho pacient, a jeho možná obeť, som ho presvedčil na skrátenie a skončilo to tým, že Karvaš odolával a potom povedal, no tak to skráte vy. Tak z tých 19 strán som to skrátil na 12 strán a prežili sme to všetci, aj on, aj my. No ale to sú také historky, viete. Tak samozrejme, divadlo má svoj príbeh, nielen zobrazuje príbehy, ale aj divadlo samotné má svoje príbehy. Nech sa páči, môžete si objednať čo? Návšteva divadla napríklad pre mňa osobne vždy znamenala vstúpenie do chrámu ducha, do niečoho alebo niekam, čo je určené ľuďom vyšších vzletov. Dráma prirodzene uplatňuje konflikt, zápletku, problém, najlepšie aktuálny, aby prítomným nastavil autor zrkadlo. A tak chodíme do divadla, aby sme sa aj tam dozvedeli o podlosti, bezpráví, bezcharakternosti, o korupcii, sexizme, aj o arogancii. Rada by som sa, pán profesor, mýlila v pocite, že práve tí, ktorým autor takto kladie výstražný prst, že do toho divadla nikdy nevstúpia. Tak pokiaľ ma pamäť neklame, od čias, kedy vzniklo novodobé divadlo, to je asi pred 2500 rokmi, nikdy nechodili všetci do divadla. Najviac asi chodili v starom Grécku, lebo to bolo voľné, tam sa neplatilo vstupné, a teda všetci slobodní občania s výnimkou otrokov mohli do toho veľkého amfiteátra dojsť. Sám som videl amfiteáter, ktorý mal 20 miesta pre 24 000 sediacich divákov s takou akustikou, bez mikrofónov a bez všetkého, že človek na tej bíne zašepkal a do posledného radu to bolo počuť. Tak to bolo také, kedy chodili skoro všetci. Potom už divadlo vždy bolo trošku výberovou záležitosťou a priebežom času sa čím ďalej stáva viac a viac výberovou záležitosťou, ale exkluzivitou a nemyslím si, že ani do budúcnosti divadlo bude fenoménom kultúrnym, ktorý budú vyznávať široké masy a široké vrstvy obyvateľstva. Do divadla chodia tí ľudia, ktorých tam chcú chodiť. V tom je to divadlo napríklad aj demokratické a nútiť do divadla, to sa aj ukázalo v 50. rokoch ako veľmi zhubná cesta, kedy sa obecenstvo obrátilo tým socialistickým agitkám chrbtom. Jednoducho to, na čom funkcionárom záležalo, na to ľudia prestali chodiť. Hrali pred 5-6
ľuďmi. Jednoducho preto, že zistili, že tá realita, ktorej žijú a to, čo sa im snažia vnútiť, akýsi mýtus nadšeného optimizmu z pozajtrajšej nádhernej budúcnosti, že to nie je pravda, že je to falošné. Obecenstvo nemožno oklamať. Charlie Chaplin má jednu skvelú vetu, ktorú si pamätám už niekoľko desiatok rokov, keď povedal, nemyslím si, že obecenstvo vie, čo chce. A ukázalo sa, že to funguje, že ten vzťah publika k divadlu je veľmi premenlivý. Keď napríklad v Bratislave v Národnom divadle režisér Haspra uviedol Millerovú hru Popáde, to je vlastne skoro monologická hra, to je o manželstve Artura Millera s tou krásavicou Marilyn Monroe, ktoré sa samozrejme nemohlo vydariť. No, oni dvaja to nevedeli na začiatku. 4 hodiny inscenácia, Laco Chudík v hlavnej úlohe, obdivuhodne to zvládol. No, tak sme si povedali, tak tento kidák, to je tak na 7 repríz v Bratislave a dosť. Chcel som ísť na jednu reprízu a známa pokladní povedal, ale pán doktor, my sme pol roka dopredu vypredali. A takýchto príkladov je viacero. Teraz ide o to, a zvlášť v tejto dobe, že čo divák od toho divadla očakáva. Slávka, pani doktorka, PhD, tu nám vyrátala niektoré veci, že o čom by to divadlo mohlo byť. Ono de facto o tom stále je, len otázka stojí ako a v akej intenzite. Ja si myslím, že dnes sú problémom také dve veci, možno viacej. Poprvé, ľudia chcú ísť do divadla relaxovať. Chcú sa ísť zabaviť. Život je hektický, tak ešte ísť tam a rozmýšľať a filozofia a neviem čo a konflikty a tak ďalej, tak to ako nemajú veľmi radi. A druhý faktor je to, že chodia do divadla, aby videli živého maštalíra a Zuzu túto fialovú a neviem, jak sa volajú títo noví herojovia terajší. A tak trošku sú sklamaní, ja to tak počúvam v tom divadle, pokiaľ ešte mi sluch ako trošičku slúži, kde sú tak ako vážna hra a ľudia hovorí, no, ale v tom paneláku je lepšie, zaujímavejšie. No, ja si myslím presný opak, že naopak v dnešnom herectve je už bohužiaľ tej panelákovčiny príliš veľa, že to je už herectvo do značnej miery veľmi povrchné, ak hovorím povrchné, tak tam mám na mysli povrchné, skratkovité, neprepracované, tá inscenácia sa nevyskúša poriadne, lebo už sa dívajú, treba ísť na dubbing a treba ísť na kolibu, lebo robíme dneska 2 scény z paneláku alebo z niečoho iného. Aj to sa sníma tak, jak hokej už dneska, to bola, kedy sa televízne inscenácie statočne pripravovali. Čiže to je ďalšia vec, že tá úroveň všeobecného vkusu pod vplyvom týchto sitcomov, ja som hodnú chvíľu nevedel, čo to je sitcom. A strašne som sa hanbil, že proste nejaký odborný termín, a že jak mi to mohlo uniknúť, však som aj profesor, aj doktor, jak je to možné. A potom, že to je skrátka, že situačná komédia. Tak sa mi uľavilo samozrejme. No, že proste tieto veci ako nebudú povzbudzovať tú vrstvu divákov, ktorí chcú ísť do divadla, tak povediať, zažiť akúsi, nie slávnosť, ale proces, oratórium nejakého spoznávania seba, spoločnosti, histórie, prítomnosti a tak ďalej, že tam bude skôr povzbudzovať tú vrstvu obecenstva, ktorí sa tam chcú hlavne zabaviť. A človek to veľmi ľahko zistí, si povie, chvála Bohu, dneska je v hľadisku toľko mladých dievčat a jedna krajšia ako druhá. A teraz stačí, že herec sa potkne. Dievčatá sa pocikajú od smiechu. To je pre nich zážitok. To, že sa tam predtým niečo dôležitého povedalo, že tam sa vyjadril nejaký názor, nejaká skúsenosť, to prejde popri nich aj jak ľahký májový vetrik. Ale to, že sa niekto potkol, alebo strčil, alebo zakoktal sa, obrovská sranda. Je to tak, z toho nemám dobré pocity, ale viete, ako sa hovorí, že skeptik je optimista, ktorý má viac informácií. Možno, že z tých čučoriedok, ktoré takto sa zabávajú v divadle na
nezmyselných veciach, že čas obecenstva sa díva, že čo sa to smeje, nič smiešného, vtipného, a už vôbec nie, že inteligentné, humorného je, že oni z toho času možno vyrastú. A čo si sa ma to pýtala? Že vyrastieme z toho, no? Kedy sme, pán profesor, dlho debatovali o tom, že s už spomínanými problémami vulgárnosti, hrubosti, cynizmu, aj tej sexuálnej zvrátenosti sa stretávame na javisku aj napriek tomu, že v predlohe divadelnej hry sa explicitne nič také neponúka. Ako to potom funguje? Zvláštne. Funguje to tak, že dnešní režiséri, najmä tí mladší, chcú byť veľmi aktuálni, naliehaví, a keďže v praktickom živote sa aj vulgárnosti, aj sexuality, aj všetkého ostatného vyskytuje neobyčajne veľa, tak im prípada, že by boli strašne konzervatívni a štrápni, keby do toho Shakespearea nenamontovali ešte aj takéto veci. To je legitímny prístup, ja ho nevyznávam, a je to legitímny prístup, že oni chcú akúsi autentickú skúsenosť, ktorá beží teraz, dostať do tých divadelných inscenácií. Len to je nesmierne ťažké, jak povedzme, nebudem teraz menovať, v jednej inscenácii istého klasika Viktora Huga sa hrá prvá polovička hry v historických kostýmoch a druhá polovička sa hrá v tmavých oblekoch manažerov, zrejme kúpených na trhovisku v Bratislave na Miletičovej. No poviete, tak to je štýlovaná jednosť. Tak na štýlovú jednosť to sa už dneska nikto ako nespolieha, to už ako nie je nejaký dôležitý atribút, ale mňa to istým spôsobom uráža, pretože ako keby ten pán režisér povedal tomu obecenstvu, počúvajte vy blbci, toto je síce príbeh historický, ktorý napísal akýsi vynikajúci francúzsky romanopisec a dramatik, ale všimnite si láskavo, že v tej druhej polovičky, keď tie isté postavy vyzlečieme z historického kostýmu a hrajú v tom spoločenskom odeve dnešných dní, že ako sa tie veci podobali. Ako keby to obecenstvo nebolo v stave, aj v tom historickom kostýme si to prečítať. Čak takto to funguje tisícky rokov. O tomto, že divadlo je o tom, že nie polopate všetko pomenovať, ale proste vytvoriť akúsi asociáciu, aby si ten človek povedal, že aha, to je príbeh, ktorý sa odohráva v 18. storočí a dokonca v Paríži, dokonca vo Francúzsku. Kurník šopale, ako sa to podobá na veci, ktoré zažívame dneska. Takže to sú také pre mňa tie prepiaté, podľa mňa neorganické adaptácie klasickej látky na súčasnosť. Ale tu ešte jeden problém s tou vulgaritou, to je, viete, dneska už na mnohých inscenáciách, keď sa nepovie nejaké vulgárne slovo, tak tá inscenácia sa zdá, že je taká nejaká sterilná. Kedy stačilo, dámy, najmä mladšie ročníky mi odpustia, stačilo na slovenskom javisku povedať hovno. Obecenstvo sa išlo umlátiť. Dneska už to nestačí, dneska už sa hovoria ďalšie slova, ktoré sa tu neodvažujem interpretovať. Jednak to súvisí s tou vulgarizáciou života, ktorý žijeme. Ja keď idem do roboty električkou a cestujú so mnou gymnazistky, pekne oblečené a pekne rostlé, a keď počúvam ich slovník, tak sa mi zatmieva pred očami. Lebo už oni nepoznajú podstatné mená, už sú to len tie zástupné vulgarizmy. Ja otváram túto tému len preto, však to všetci viete, to nie je žiadna múdrosť. Netreba byť prúderný, že takéto slovo, povedzme, na javisko nepatrí, alebo nejaká obscénna scéna nepatrí. Otázka stojí tak, nakoľko je funkčné, nakoľko to bez toho nemôže byť, nakoľko to slovo, alebo tá istá obscénna situácia je dôležitá, aby charakterizovala postavu, vzťah postav, situáciu, alebo v širšom slova zmysle svoju dobu. Veľa razy mám aj ja pocit, že teda sa ten vulgárny slovník zbytočne nadužíva. Ja nie som Ja myslím, že áno. Je to celkom prirodzené. Nemôže byť
nemôže byť iná, keď sa niekomu páči Panelák a Zita na krku, či kto, aby sa mu páčil Shakespeare. To je antagonistické. To jednoducho neprichádza do úvahy. Samozrejme sú isté vrstvy publika, ktoré sú tak povedať fajnšmekry, to by bolo veľmi nesprávne, keby som to chcel zatlcť, ale tá všeobecná úroveň asi klesá. Možno to bude tak, jak v ekonomike, že to musí klesnúť na dno a potom sa to odrazí, ale to už sa ja nedožím. Divadlo je osobitý fenomén umenia aj života. Zaujímal by ma, pán profesor, tvoj pohľad na mieru vzdelanosti ľudí, ktorí tvoria divadelné prostredie. No, to je ľahká otázka, ale ťažká odpoveď. Nemám po ruke žiadnu štatistiku. Dneska je situácia, že väčšina členov našich profesionálnych divadiel sú absolventi VŠMU alebo Umeleckej akadémie, ktorú rídzi pán Olha. Čiže by sme mohli z toho odvodiť, že dneska máme hercov, režisérov pripravených, vyškolených a realita tomu nie celkom zodpovedá. Viete, to je tak, že bola taká idea, a je tu pár kolegov, ktorí sa na to pamätajú, že na réžiu, na štúdium réžie sa mali brať ľudia, ktorí už majú nejakú vysokú školu, alebo aspoň 4 semestre výtvarného, alebo filozofie, alebo architektúry. Ľudia, ktorí už majú tú životnú skúsenosť, aj nejaké vedomosti z nejakých iných oblastí, pretože tá réžia je strašne komplikovaná vec. Môžete mať skvelých hercov, ale ak máte hlúpeho režiséra, tie herci sa môžu obrátiť na žabu, dobrá inscenácia z toho nebude. Táto idea sa nepodarila presadiť, no a prídu takí 19-roční chlapci aj k nám, aj k vám, iste, ktorí okamžite chcú prevracať svet. Ja mám také skúsenosti, že na seminári dáme nejakého Čechova, budeme sa analyzovať tú hru, budeme sa baviť, čo všetko v nej je. A oni miesto toho, aby mi povedali, čo v tej hre je, čo tam prečítali, vieš, toto by sme prehodili, toto škrtneme, ten začiatok dáme nakoniec. Oni to prečo? No by to bolo iné. Ako to je dostatočný dôvod. Tak ostanú takí rozpačití, ale že by to zanechalo nejakú hlbokú stopu na nich. Nie, to je proste fenomén tejto doby a potom aj také nespokojnosti, alebo nie nervozity, takej uponáhľanosti, že všetko treba urobiť hneď, rýchlo, také ako carpe diem, je taká filozofická orientácia. Čiže na tú réžiu by ozaj bolo treba ľudí zrelších. A pre potvrdenie tej tézy by sme mohli ísť dozadu, že Miloš Pietor nešiel študovať 19-ročný Bucky, nezačal režírovať 19-ročný Karol Zachar, Deto a tak ďalej a tak ďalej. To boli všetko ľudia, ktorí už mali istú životnú skúsenosť a ktorí ten život dokázali raz takým, raz onakým spôsobom transponovať do toho javiskového priestoru. Prečo ma necháš toľko rozprávať? Dobre sa počuť. Ja sám seba nemôžem počuť. Nechcem ešte uzatvárať túto divadelnú tému, ale pán profesor, vráťme sa trošku k tým tvojim martinským láskam. Predpokladám, že aj táto nádherná pani bola jednou. Nedávno ma oslovila veľmi dobrá redaktorka kultúrnej publicistiky zo Slovenského rozhlasu, doktorka Beranová, na nejakej výstave o Bláhovi Uhlárovi a jeho divadle Stoka. Otázku začala tým, že pán profesor, vy ste taký zarytý Martinčan. A hovorím tu, Anka, už preboha s týmto prestaňte. Ja som síce z Martina, o Martine som takúto knižku napísal a šeličo iné, ale ja nie, no čestný občan, tak dobre, to ti vôbec nepomôže. Že furt ma pasujete ako na nejakého lokál patriota, proti tomu sa ja bránim. Ja už som sa tu priznal, že Martinské divadlo je zodpovedné, ak niekto má niečo proti mne, nech sa ide sťažovať do Martina, nech tam divadelníkom vytmavia, že mi nestúpili na krk zavčasu, kým sa to ešte dalo a tak ďalej.
Ja už som to povedal, Slavka, že tamto divadlo bolo veľmi tvorivé. Tam ja som bol taký kandrdás ešte, taký začínajúci, vraj mladý a talentovaný. Proste aj tie veľké hviezdy v Martinskom divadle ma tak ako zobrali ako partnera. Ja som tam roky robil tzv. Interné hodnotenia, teda pre súbor, nie recenziu, ale takú, povedal som, menšiu štúdiu o jednej inscenácii 15-20 strán, to už sa dá všeličo povedať. A teda mnohokrát som bol dosť nemilosrdný a krutý a nikdy sa mi nestalo, že by mi nadával. Oni debatovali, oni sa pokúsili obrániť sa alebo vysvetliť niektoré veci, ale nikdy tam nevzniklo čosi ako nejaká nenávisť alebo také ako, že čo tam sú kritici. Potom sa vám stane, že mnohí divadelníci hovoria, že my kritiky nečítame, to je také zbytočné. Keď som robil, bohužiaľ, už posledný rozhovor s Jozefom Budským na jednej dedine, kam on sa ako protesom odsťahoval z Bratislavy po tom, čo ho dosť na silu poslali do dôchodku z Národného divadla po istom incidente umelecko-politickom. On tiež tak najprv začal, že viete, že to my nebereme vážne. A o 4 hodinu tu už sme pili druhý pohár vína. Je odcitovala z mojej kritiky asi 15 riadkov. Ja som si ich nepamätal, ale od slova do slova prišiel som domov, som to nalistoval richtig. Takže tá spätná väzba je vždy dobrá. Ja si myslím, že nie je problém, keď sa kritici a divadelníci, teda tvorcovia, sa nemajú radi, keď na seba vrčia alebo sa škriepia. Problém je vtedy, keď sú si navzájom ľahostajní. To je signál, že v tej divadelnej kultúre je voľačo v hlbokom neporiadku. Bohužiaľ, dnes je to skoro tak. Ak by sme mohli uzavrieť túto divadelnú tému uvažovaním o tom, či slovenské divadlo naozaj nastavuje zrkadlo súčasnému dianiu v súčasnej dobe? Nastavuje istým spôsobom. Nie vždy takým, ako by sme si povedzme predstavovali, ale vždy nastavuje. Napríklad už som hovoril o tom príklone veľkej časti obecenstva k ľahkým komédiám. Odráža to všeobecný vkus, odráža to, tak povedať, tendenciu životného štýlu ľudí. Nemožno im to zazlievať, komédia je legitímnou súčasťou divadelnej kultúry. Už v počiatkoch nie je asi náhodou. Starí Gréci, keď robili tie festivaly a súťaže, tak súťažili autori s 3 tragédiami, ktoré boli na pokračovanie, ale bola povinná potom satírska komédia, ktorá častokrát si robila srandu z toho, čo sa predtým vážne traktovalo. Čiže nemožno nič namietať proti komédiu, aj komédia je istý tvar, ktorý môže všeličo reflektovať. Takže v tomto ohľade to divadlo reflektuje tú skutočnosť. Druhá vec je, to sú tie zvláštne obrazy, ktoré postdramatická a teraz a ešte predtým, jak sa to volá, pán doktor, postmoderná vec priniesla, že sa vlastne zlikvidoval príbeh, akcentuje sa len nejaká základná situácia, že sa málo pracuje s charaktermi, teda s človekom, ktorý je charakterizovaný nejakou množinou vlastností, ktoré sú relevantné vo vzťahu, vo vývine toho príbehu, že sú to skôr také, povedal by som, oživené alebo demonstrované tézy na javisku, častokrát, ako už pani doktorka povedala, aj vulgárne, hrubé, nemilosrdné, provokačné. To všetko vychádza z tejto doby, ktorá stratila hodnoty. Dneska, ak je niekto slušný človek, keď stretnete nejakú susedu, 25-ročnú mamičku s kočíkom a ja, starý chrén, ju pozdravím, tak sa zatvári urazene. Čo sa ja aj strkám do privátu, nejaký dobrý deň prajem, alebo niečo tak. No, možno aj to. Ale to len tak ako pars pro toto hovorím, že tá doba, ktorá stratila hodnoty, sa objavuje aj v tom divadle. Čiže nemožno očakávať, že v živote
nie sú žiadne relevantné hodnoty, o ktoré by sa ľudia usilovali. Teraz je dôležité prachy, auto, baba, posilovňa, zahraničná dovolenka a dobrý plat a dobré postavenie. Najmä také, kde možno ovládať nejakých ďalších ľudí. To sú ako v kocke, by som povedal, hlavné tendencie. Tí, čo majú trošku iný názor, vyzerajú ako takí ozembukovia, takí chudáci trapní, ktorí sa tu zabudli niekedy z 19. storočia, z čas toho Viktora Igla, ktorého som tu spomínal. Čiže divadlo nemôže byť inakšie. Odkedy vzniklo, to divadlo vždy bolo nejakým zrkadlom, raz presnejším, raz menej presným, ale vždy bolo nadväzovalo nejako na tú realitu, a to dokonca aj v takom prípade, keď tú realitu ignoroval. Môžem tu spomenúť, povedzme, hnutie malých divadiel, pražských alebo českých, na rozhraní 50. a 60. rokov, kedy po ére, ja to hovorím, tej traktoristickej dramatike, lebo častokrát hlavným hrdinom bol traktor, ako symbol úžasných zajtrajškov, prišiel semafor, divadlo na Zábradlí, Paravan, divadlo pod Okapem v Ostrave, Plzeňská Amfor v Bratislave, ktorí sa úplne vykašľali na tieto témy. Ako keby ani neexistovali. Obrátili sa k poézii, k situáciám všedného dňa a tak, jak si spomente na pesničky Šlitra Suchého, to je ako pekná ukážka. Čiže to chcem ako na potvrdenie toho, že divadlo reflektuje svoju skutočnosť, alebo je zrkadlom aj vtedy, keď sa od nej akoby odvrátil, lebo vyjadruje nejaký názor na tú realitu, odmietajú a prezentuje nejaký iný životný pocit. Neviem, čo ešte. Mal som ešte jednu veľmi vtipnú vetu, ale medzičasom som ju zabudol. A to je len postsocialistický prejav, alebo je to veľmi? To je celosvetová záležitosť. U nás je to o to, povedal by som, kriklavejšie alebo zbadateľné, že sme boli zvyknutí na trošku iné divadlo. Totižto aj to divadlo s výnimkou tých 60. rokov, zase nechcem historizovať, kedy ozaj to bol hlboký úpadok, veľmi taký úpadok, že to už sa ani hlbšie tuším nedalo. Bolo divadlo, najmä to, ktoré zaujímalo obecenstvo, ale povedzme aj kritiku, bolo divadlo, ktoré do toho režimu nejakým spôsobom rýpalo. Ktoré hralo Shakespearea nie preto, aby priniesli obraz z nejakého 12. storočia, jak ten Hamlet tam chodí a mu rozpráva, jak mu otecko straší na hradbách a tak ďalej. Ale bolo to o tom, že tu niekto niekoho zamordoval, niekto niečo zmanipuloval, že je niečo zhnité v tomto štáte Dánsko. A pán Boh zaplať, ale považujem to za logické a prirodzené, že obecenstvo, aj nie fajnové obecenstvo, poučené, vzdelané obecenstvo, alebo ako ja o sebe hovorím, ja som pokazený divák, to začalo chápať, tie všetky narážky. A veľakrát sa stalo, že v inscenácii bola nejaká situácia, replika, ktorú vôbec oni nemysleli ako nejakú rýpačku a obecenstvo si to vysvetlilo po svojom a zareagovalo na to. A po tejto veľvetovej či zamatovej revolúcii nastal jeden zvláštny taký vákuový zjav. Že toto divadlo, ktoré takto v súlade so svojím obecenstvom búchalo na akési brány, úmysli čosi rozdrobiť a čosi odstrániť, skritizovať, zrazu je všetko dovolené. O čom budeme hrať? Introvertné, takéto rýpanie sa, prepáčte za taký odborný expresívny termín, ale to sa mi niekedy prihodí, odpustite prosím, tie ponorenia dovnútra, ktoré idú až niekde na hranicu duševných chorôb, to sa relatívne rýchlo vyčerpá a ani u obecenstva to vždy nenachádza patričnú odozvu. A divadlo bez obecenstva nemôže existovať. Môže byť úžasná inscenácia, ale keď na ňu nikto nepríde, ako keby ani nebola. To je to divadlo, ja mojim študentom hovorím, že divadlo je hrozná svina. Mnohých dôvodov, toto je jeden z nich, že oni si to u nás na školskom javisku vymyslia a poprevracajú všetko možné hore, dole a potom príde obecenstvo, ktoré také strašne sú prekvapené. No, ja neviem už. Pán profesor, prešiel si vôňami
tlačiarenskej farby v časopisoch a novinách, vôňami uzavretých rozhlasových štúdií a vôňami otvorených divadelných javísk. Opustil si riaditeľské kreslo váženej a vážnej rozhlasovej ustanovizne. Dotýkal si sa centra diania politiky v našom štáte priamo pri prezidentovi. V súčasnosti si obdivovaný vysokoškolskými študentmi. A všetky tieto zložky, no mám priame zdroje výskum. To sa mi skoro nechce veriť. Všetky tieto zložky, média, politika, školstvo, veda aj umenie, do ktorých si vážnym spôsobom vstúpil a významne ich formoval, ovplyvňujú kultúru našej krajiny. A tak by som sa chcela opýtať, že v ktorej z týchto oblastí si ti to podľa tvojho úsudku darilo viac, čo ti voňalo viac a čo možno opačne menej? Vieš, pani doktorka, to je taká otázka, ako niekedy hercom dávajú, že ktorá, alebo režisérom, že ktorá inscenácia je vášmu srdcu najbližšia. A niektorí takí, čo sú humánne založení, odpovedajú, viete, to je inscenácia, to je jak moje dieťa, no povedzte, že ktoré dieťa máte radšej a ktoré nemáte ráda. Ja som naozaj také, keď robila to Antrej, kde všade som sa motal až je to také skoro neuveriteľné, ale verte mi, to bolo vždy tak, že ma tam niekde zavolali. Ja som sa nikdy nenúkal, nikdy som sa neprosil a neinicioval som, že zoberte ma, lebo čo vždy to bolo také, že aby som prišiel čosi robiť. A naozaj neviem v tejto chvíli ti odpovedať, že čo. Pretože každá tá robota bola, ja totiž to takto meriam aj svoju prácu, aj prácu iných, tým, nakoľko je užitočná. To, že som prišiel do rádia z miesta šéfredaktora divadelného časopisu Dialog, ktorý sme veľmi krvopotne zakladali už v tej Gorbačovovskej perestrojkovej atmosfére a súdruhovia furt ako nie a nie a dokonca na inaugurácii mňa ako šéfredaktora, pracovník UVKSS, sa mi miesto toho vypol, že blahoželám, ty súdruh a držíme ti palce, ma péroval a vyhrážal sa mi, nie, že toto a toto bude, lebo zasiahneme a tak ďalej. Čiže som prišiel do toho rádia a bolo to rádio treba premontovať z partajného stranickej inštitúcie na divadlo občianske. Takže ja si myslím, že to bola krvopotná práca, teda nie len moja, aj mnohých kolegov, tam sám človek veľa toho nedokáže, ale mal som pocit, že je to užitočná práca a že bol užitočný aj ten vzdor, ktorý sme vyvinuli voči Mečiarovi a mečiarizmu, čo napokon to miesto aj stálo za noci dlhých Mečiarov, keď ma protizákonne odvolali, ale zase to je tak, oni postupovali seba zákonne. Pretože rádio bolo veľmi silné médium, ktoré mohlo všeličo dokázať. Samozrejme, my sme sa neusilovali nikomu škodiť, ale jednoducho Mečiarovi som to rádio do rúk nedal. Takže, a keď som sa ocitol, tak povedať, ráno o 4:30, kedy ma odhlasovali v parlamente, že teda už dosť, stačilo, vypadni, tak som sa ocitol tak ako trošku na dlažbe a dostal som ponuku od prezidenta Kováča asi po 2 týždňoch, že či by som tam neprišiel. A vtedy som si uvedomil, že vlastne toto je jedna z možností, ako pokračovať v tej robote, ktorú som robil v rádiu. Inými prostriedkami, s inými ľuďmi, ale v zásade, ja to bude znieť pateticky, odpustite mi to, ale pokúsiť sa brániť tú demokraciu, pretože tá bola na kraji. Tam stačilo ešte kúsok a už by sme tu mali inú diktatúru. To mi verte, mohol by som mal všelijaké epizódy porozprávať, ale už nebudem šíriť klebety. Takže ja si veľmi rád spomínam na 60. roky, kedy som bol v Smene. To boli vtedy mimoriadne populárne noviny a bol som vďačný, že v tých novinách rok počkali na to, keď Laco Lajka odišiel a rok mi držali miesto, kým som ja skončil 4. ročník, aby som tam mohol nastúpiť. Úžasné. Dodnes na to spomínam so slzou v oku a že teda tam sa robili slobodné noviny, ktoré sa napokon odrazili aj v náklade. Viete, dneska mienkotvorné noviny
možno nehovorím presne, ale ak majú 20-30 tisíc exemplárov náklad. My sme Smenu v roku 68 tlačili 195 tisíc. A to sme mali najhoršiu tlačiareň v strednej Európe. Uzávierku o 5. po obede, čiže žiadne fotbalové výsledky. Bolo to treba nahradiť niečím iným. A tak ďalej. Takže na to spomínam rád, ale takisto ten dialog, ktorý sa... Voľaký klasik povedal, že všetko, čo som robil rád. Mutatis mutandis by som sa mohol toto podpísať. A to hovorcovanie u prezidenta aké bolo? Dramatické. No lebo, viete, veľký mufti obmedzil teda peniaze pre prezidentskú kanceláriu, keď som tam ja nastúpil 1. decembra 1994, tak bolo vtedy asi 83 zamestnancov v kancelárii aj s čašníkom, šoférmi, s upratovačkami. A keď sme končili, tak nás bolo asi 28 a z toho ľudí, ktorí pracovali, prepitujem, tvorivo, teda sa podielali na nejakých koncepciách a odpovediach a zahraničné veci a tak ďalej, sme boli 12. Takže to bolo také dosť drsné, ale ten tlak, ktorý na nás veľký mufti vyvíjal, a ten prezident Kováč sa tak veľmi statočne držal, nedal sa zlomiť. To nás tak ako povzbudzovalo, že teda musíme, jak hovoria východňare, vytrimať za každú cenu. Jednoducho to aj ten mančaft v tej prezidentskej kancelárii neobyčajne stmelilo. A tiež som si myslel, že je to užitočné. Samozrejme sa mi stali také veci, že najmä také noviny, že Republika boli, ktoré veľký mufti ovládal, že prišiel na tlačovku odtiaľ redaktor, ja som sa vrátil z Chicaga, a ešte poliatý kávou z lietadla, teda nepolial som sa ja, ale taká pekná letuška. Tam mi vnútila potom fľašu šampanského ako bolestné. Na tlačovku, kde prezident Kováč dostal výročnú cenu Zväzu amerických právnikov za svoju činnosť, za udržiavanie demokracie, právnosti a tak ďalej. Prezident tam ešte ostal, ja som sa vrátil a redaktor Republiky sa ma takto vyzaví, z ktorého som ja poznal dlhé roky, ako človeka, ktorý chodil po redakciách kradnúť noviny, kníh, fotografie a časopisy. Či tam boli zástupcovia firmy Peršaro. To viete, bolo v také obvinenie, že Kováč nejaké kšefty dohadoval dodávkami plynu, nafty a neviem čo všetkého. Ja som povedal, že samozrejme nie. Prezident Kováč bol na výročnom zasadnutí Združenia amerických právnikov, kde dostal tú cenu. Tam ani Peršaro nemal čo robiť. Nie, neboli tam. Na druhý deň je v novinách, Kováč rokoval s Peršaronom, zase také intrigy, ožobráči Slovenskú republiku a tak ďalej. Takže bolo takých vecí viacej, alebo takých, tiež som niekde vrátiť z nejakej cesty, strašne vyspatý celú noc v lietadle, tiež bola nejaká tlačovka a mne sa tak podarilo, že som takto na 2 sekundy zavrel oči a vtedy jeden môj kamarát, fotograf z Pravdy to cvakol a bolo to na prvej strane. Prezident hovorca na tlačovej konferencii sladko spí. No, tak boli aj srandy, ale bolo to dosť také dramatické. No už stačilo. A ako všetky aktivity vnímajú ženy tvojho života? Tvoja pani maminka, manželka, tvoje dcery? Moja maminka je voči mojim aktivitám značne imúdna, jej to tak ako veľmi neprekáža, ani nemám pocit, že by si to nejak výraznejšie všimla. Majú iné priority. Tá pani, čo so mnou býva, teda tá manželka, táto tak bere, akože tak to má byť. Neviem ti na to ani vtipne, ani filozoficky odpovedať. Tak poďme na to, že Vladimír Števko neprednáša, nepíše knihu, nepripravuje televízny scenár, nesedí v divadle alebo v aute smerom do Martina za mamou. Čomu sa venuje? Čo má rád? Mám rád ticho. Zo všetkej hudby mám najradšej ticho a potom hneď Mozarta, Vivaldiho a podobných pánov. Minul sa ma pýtal jeden kolega z rádia, ktorý ma chcel do jednakej relácie pozvať, akože, čo hovorím na slovenskú populárnu hudbu dnešnú.
Hovorím, je mi srdečne ľahostajné. Tak by ma potom nepozýval ďalej. Rád lyžujem, pokiaľ mi teda dovolí ešte toto schátralé, potrebované, staré telo. Hrával som rád tenis, kým som si nepotrhal ramenné väziva. Rád si to prečítam dobrú knižku, lebo pravdu povedať, posledných cirka 20 rokov som na také fajnšmekerské čítanie nemal veľa času. To ja som nič výnimočné. Tak porozprávaj niečo o tej láske, o tých lyžovačkách, o tých medailách, čo ti visia doma, lebo však ty si profesionálne sa tomu lyžovaniu ako mladý venoval. A potom aj novinári. Za socializmu neboli žiadni profesionálni, boli profesionálni fotbalisti, ktorí boli zamestnaní očistom v nejakej fabrike a hrali len fotbal, ale takí tí iní športovci, volejbalisti a lyžiari, ja som zjazdové lyžovanie robil v Slávii, to nebola žiadne profesionálne. To sa vtedy volalo ako výkonnostný šport, alebo čo. Tých medailí nemám až tak veľa, taký úžasný som zase nebol, ale mal som to rád. A ten tenis? Tenis som mal rád, no ale Ismail. Ďakujem. Ja teraz otváram priestor na to, aby ste sa mohli vy, milí hostia, čokoľvek, pána profesora, opýtať. Ja by som sa opýtala, pretože hovorím o profesionálnom divadle, ale viem, že máš veľké zásluhy aj amatérským divadlom. Je to už 40 rokov dozadu, čo sme sa videli. A veľmi sme si vážili vždy, keď si prišiel do poroty, aj keď sme sa toho trošku obávali. Všetci sme sa pýtali, že bude tam Štívko, no tak niektorí aj preto, že bol veľký však, babi, ale aj preto, že jeho slovo vždy bolo také, že nás posúvalo aj každá kritika. Takže chcela by som sa ľahko pýtať, ako vidíš teda to amatérske divadlo dnes? No, poprvé musím sa priznať, že už nemám taký dobrý prehľad ako pred mnohými rokmi, pretože, ako sa volá, som sa teraz zabával v súvislosti s poverením inými úlohami. Som strávil detstvo pri tvorbe jednej hrubej knižky, ktorá by mala o nejakých pár mesiacov ísť, takže už nemám času, ale nemám už ani síl a navyše ani to Ochotnícke divadlo už nie je také inšpiratívne, ako bývalo. Vám poviem jedny také približné čísla, prosím, úctivo. Niekedy v polovičke 80. rokov sa evidovalo 1430 aktívnych ochotníckych súborov. Teda takí, čo minimálne raz do roka naštudovali inscenáciu. Dneska ich je 420. A z toho je už tiež väčšina takých, že raz za 2 roky a tak ďalej. Takže tá strata tej základne, kde tí ochotníci boli, generačná výmena, mnohí tí ľudia už sú v dôchodkovom veku, alebo tí, ktorí ešte nie sú v dôchodkovom veku, nemajú na to čas. V tej hektickej dobe, v tom neustálom pokluse, aj to divadlo majú radi, ale už ho nemôžu robiť. Ale nie je to také skeptické, že viete, v ochotníckom divadle vždy bola istá skupina alebo istá vrstva ľudí, ktorých som ja nazýval fanatikmi, ktorí budú to divadlo mať radi a budú ho robiť, aj keď budú traktory padať, aj keď sa naši ministri kultúry obrátia na kolína. Týmto proste aj v núdzových podmienkach, veľmi skromných podmienkach si čo si urobia, lebo je to spôsob ich komunikácie, ich spôsob realizácie, spôsob, akým sa chcú vyjadriť k čomu si, čo nás tu obklopuje. Samozrejme, to divadlo ochotnícke, ale aj profesionálne postihla veľká finančná núdza. Keď sa chystá festival, ktorý je najstarší v Európe, Scenická žatva v Martine, a pol druhá mesiaca predtým organizátori nevedia, či dostanú 5,60 alebo 12,40 na ten festival, ktorý treba dopredu pripraviť, zmluvne a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto všetko sa odráža, ale napriek tomu je tu vždy taká skupina ľudí, ktorí sa nedajú odradiť, ktorí sa nedajú otráviť. No a keď sa spomínaš také staré veci, tak raz sa mi stalo, že v
bola taká prehliadka celoslovenská z Spišskej Novej Vsi, tam súdol z Liptovského Hrádku. Hrali veľmi slušnú inscenáciu a ja som to ako porodca vyfasoval. No tak som to tak solidne zhodnotil, že dačo som aj pochválil, dačo nie. Po skončení prišiel pán doktor Šenšel, režisér súboru za mnou. Hovorí, pán doktor, vy sa na nás hneváte? Prečo pre Boha? Čo som vám urobil? Však som vás ako v podstate prijal vaše ústa. No veď práve to. Oni boli naštelovaní, že ich podstrihnem nejako parádne a zrazu láskavé slova im nepasovali ku mne. Ale to ja neberem len ako iskričku, ako nejakú momentku. Berem to ako symptomatický jav, že v tom ochotníckom divadle v istom čase si tí ochotníci želali istú úroveň kritiky. Že chceli byť jaksi lepší a dozvedieť sa o tom divadle viacej. Že už im nestačilo to, že zahrajú pre krstnú mamu a pre susedu, ale že chceli proste sa prezentovať aj na nejakých fórach. A túto tému tvoju zaklúčim tým, že dodnes Slovenské ochotnícke divadlo sa považuje vo svete za významný fenomén. Nebudem vyrátavať, kde všade pozbierali hlavné ceny. Je tu nejaký Oravčan zo Zákamenného, detičky. Zákamenné sa pred týždňom dvomi vrátili z veľkého festivalu v Kanade, kde očarili aj odborníkov, aj obecenstvo. Takže ochotnícke divadlo robí lepšie meno Slovensku ako fotbalisti. A za menšie peniaze. Skoro žiadne. Nech sa páči. Nech sa páči. Úlohu v tomto má divadelná kritika, čo môže spraviť pre divadlo, kto číta, alebo vôbec oplatí sa ešte písať? Že či sa oplatí písať kritiky divadelné. Že ako úlohu zohráva? Teraz ako myslíte, že či sa tým vykáže nejaká služba verejnosti, alebo že na tom človek zbohatne? Bohatnúť sa nedá ani dakedy, ani teraz, ani nikdy. Ja, viete, to je taká otázka, ktorá ma trošku zaskočila, lebo keď poviem, že oplatí sa, tak vám môžete opýtať, prečo ste prestali písať? Ja vždy tak odpovedám, že z troch dôvodov. Poprvé som už starý, po druhé nemám správne pohlavie a po tretie je to divadlo už tak biedne, že ma už nebaví o tom písať. Ale v každom prípade si ja myslím, že ten dialog tvorcov a povedzme kritiky, teatrologov by sa mal obnoviť. Mal by byť, ako sa hovorí dneska, funkčný. Momentálne sa píšu také dojmológie. Ja svojim študentom, keď potrebujem vysvetliť nejaké veci, tak im citujem z jednej kritiky z roku 1932, kedy istý kritik napísal, že slečna Hela Pecová v tejto úlohe pôsobila svieže. No hovorím, tak moji chladi, poďme to analyzovať, čo to znamená, čo sa dozvieme o tom hereckom výkone. Tak poprvé zrejme nebola po fláme, nemala kruhy pod očami, make-up asi v poriadku, šaty neboli ufúlané ani roztrhané, živo gestikulovala a zrejme aj tak, ako pohybovala sa po javisku. Ale o čom hrala? Takže dneska na tak podobnej úrovni sa píše aj dokonca v mienkotvorných novinách skôr dojmológia než odborné posúdenie. Má to istú logiku, pretože čitatelia netúžia potom, aby sa dozvedeli, že či tá premiéra vo Zvolenie, v Bratislave, v Perieši, v Prešove, ako dopadla, o čom bola. Ja si myslím, že to je znovu súčasť toho, čo som nazval straty hodnôt. Že to bola, kedy si ľudia v Košiciach čítali kritiky o bratislavských premiérach, hoci ich nikdy neuvidel. Ale ich zaujímalo, že čo sa tam, ako to hrajú a tak ďalej. Dneska to je tak ako všetko. Rusi hovoria vsiorodné. Prosím? Opereši. Áno, opereši, samozrejme. To je mnoho dôležitejšie. Neviem, či som uspokojil. Čo by potreboval?
Povzbudenie. Samozrejme, píšte, vypíšte sa, budem na vás hrdý. Máme ešte otázočku, nech sa páči. Čo stokrát hlavo? Aký máš problém? Je predsa niečo trochu iné. Áno. Typ divadla, ktorý Blaho Uhlar začal robiť ešte pred Stokou a čo som dosť zblízka sledoval a to som ho podporoval, je divadlo, ktoré vzniká celkom inak. Nie pre tých, ktorí to povedzme neovládajú, ja viem, že to vy poznáte, dobre. Divadlo, ktoré nepracuje s pravidelným textom, že si teda zoberú nejakú hru, ale sa nahodí nejaká téma a teraz sa na tú tému improvizuje a pokiaľ sa dá, fixujú sa nejaké situácie alebo aj textové časti, nejaké repliky. To je divadlo, ktoré aj manifestom, ktorý s Milošom Karáškom vydali, povedali, že Shakespeare je úplný blbec a že teda treba všetko dekomponovať a deštruovať a tak ďalej. To sú tie inscenácie, že tam sa nerozvíja príbeh, je to akási situácia, ktorá na čo si reaguje. To divadlo malo svojich nadšených prívržencov, najmä medzi mladými, ale aj takáto staršia generácia sme tam ako dokázali vydržať aj dačo pochopiť. Bohužiaľ to divadlo zaniklo, zbúrali im budovu, dodnes na tom mieste nič nestojí. Zo štátnych peňazí dostávali malý prídel a keď dostali malý prídel, tak Blaho Uhlar ako hrdý Gruzín to odmietol. Tam sa nebude so štátom baviť o nejakých pár korunách. Bolo mu dobre, kým dostával z Pro Helvécie zo Švajčiarska peniaze, ale to tiež ustalo. Takže to divadlo skončilo a podľa mňa skončilo trochu smutne, že odlúčilo sa od neho niekoľko, ako by som to slušne povedal, nechcem povedať klonov, ale derivátov, ktorí vlastne to, čo sa u Blaha Uhlara naučili, čo si osvojili z tejto takej novej postmodernistickej a postdramatickej doby, robia teraz sami. Niektorí úplne odišli do iných profesí a viete, to tak býva, že osudy mnohých avantgardistov sú v závere pomerne tristné, poviem, alebo niekedy trochu smutné. Takže povedzme divadlo Skrat Ľuba Burgera a His Melody Boys je takou deriváciou, takou odvodeninou od toho Blaha Uhlára. Blaho robí ďalej, robí so súborom Kopánkev, ochotníckym súborom, ale robí už divadlo, na ktoré som ja ešte nedozrel. Divadlo, napríklad posledná inscenácia je taká, tam sú len dve slova zaznejú za celé predstavenie, inak sú to len pozitúry a grimusy. Ide heroj. A takto to ide pol druhej hodiny. A keď sme sa pokúšali na nejakom sedení porodcovskom, teda aj s ním, ako hľadať nejaké významy, pokúsať sa dešifrovať to, interpretovať to nejako, tak Blaho stál a povedal, ja vám veľmi pekne ďakujem, že sa usilujete nájsť v tom nejaký zmysel, ale ja som tam žiaden nedával. Tam si ja myslím, že tam už divadlo končí. Tam už divadlo končí, lebo robí inscenácie o banalite dnešnej, však banalit je mimoriadne veľa, ale nemyslím si, že divadlo má tú banalitu na princípe akéhosi naturalistického prenosu priniesť na javisko. Sedia Blaha Uhlara dve dámy na javisku, štrikujú a rozprávajú sa, čo navariť a čo napiť. Čiže on vyjadrí istú nízku úroveň toho. Ale toto je ako nič, jaksi nie je inšpiratívne, nič to nikomu nepovie. Ja som pred pár rokmi bol taký súbor český avantgardy, ktorí sa odhodlali robiť politické, kritické divadlo. Na jednom festivale to predstavenie bolo také, že povedal, a ten náš premiér je, nemôžem pred mládežou citovať príslušné slovo, a tá česká vláda, tá stojí za prd. A takto to išlo pol druhej hodiny, proste séria istých nadávok na českých politikov. No a zákon schválnosti, kto to dostal na hodnotenie,
ja, tak som im musel veľmi opatrne vysvetľovať to, že o niekom povieme na javisku, že je gôl, alebo ešte farbistejší. To ešte nie je umelecké zobrazenie veci. To je proste, to možno môže byť v novinách, alebo to si môžeme v krčme povedať na ulici, ale divadlo by malo vypovedať trošičku zložitejšie a trošičku viac. Takže mne z osudu Blaha Uhlára trochu smutno, lebo ja som tak ho sledoval ešte od jeho začiatkov, študentský, ešte ako gymnazista, keď sa pokúšal robiť pantomímu. Nie nezaujímavo, potom to opustil, mal kopu zaujímavých vecí, aj pred stokou, aj v stoke, ale mám pocit a je mi naozaj z toho smutno, že to je éra, ktorá už sa uzavrela. To je cesta, ktorá už nevedie ďalej. Jeden taký veľký poľský režisér Erwin Akser raz napísal, že v divadle každá avantgarda žije tak dlho ako pes. Tak keď som to prvýkrát prečítal, čo môže to byť pravda, tak pes viem, podľa plemena, od 10 do 16 rokov jedného ratlíka som zažil 18-ročného, ale to bola rarita. Tak som sa, pre istotu som si zobral múdre knižky a začal som si vypisovať dátumy, odkedy do kedy. Ten Akser mal pravdu. Mal pravdu. Proste, len divadlo je taká zázračná vec, že z tých rôznych výbojov, avantgard a tak ďalej si vždy niečo zachová. Nejaký výdobytok. To je jak špongia, tak trošku nasaje do seba. Dodneska vie, že biele svetlo, to je diskovoltové, kontrolujte ma, pán režisér, že to je vynález expresionistického divadla. Dneska je to samozrejmá súčasť. Dodneska vie, že čo ja viem, odstránenie sufít a hádnie v holom javisku, že to je výdobytok počiatkov symbolistického divadla. Už teda v poslednej štvrtine 19. storočia a tak ďalej a tak ďalej. Takže ono sa to ako tak všelijako hmíri, by som povedal, a niektoré veci to divadlo prevezme do svojho arzenálu. Keď bola éra poddivadiel, sa na to pamätáte aj Andráš, aj vy, že to boli pokusy profesionálnych divadelníkov, ktorí ale na amatérskej báze si chceli robiť iné divadlo, než na hlavnej scéne. Našli si nejakú pivnicu, Jožo Bednárik, kaplnku v Nitre, kde hrávali a tak ďalej. No odohrali 4-5 sezón a potom sa to, čo si tam vyskúšali, čo si tam vymysleli, akú skúsenosť nadobudli, jednoducho preniesli na hlavnú scénu. A tie malé poddivadla, pivničné divadla stratili raison d'être, ako hovoria na Hustáku. Takže v tomto je divadlo svojím spôsobom obdivuhodné a tiež si myslím, že aj to, čo akoby zaniklo, nejakú stopu, nejaký impuls si ponechá aj do budúcnosti. Zastav ma už, prosím ťa. Ja už by som ťa, pán profesor, chcela zastaviť. Pán režisér. Ja by som sa ešte chcel opýtať, divadlo ako inštitúcia je aj u nás v kríze. Prejavuje sa to aj na tom, že delimitované divadlá pod Kúcky zrazu za tých 10 rokov stratili na svojej sile. Namiesto niekedy niekoľko desiatok rátajúcich členov majú dnes sotva 15 a to sa ani poriadne stredne veľká hra nedá pomaly obsadiť. Nehovoriac o tom, že mladí pomaly budú mať problém sa dostať do takéhoto organizmu. A vôbec tento problém vyvrcholil situáciou, ktorú verejnosť hádam najviac vníma v Národnom divadle. Ako si myslíte, aká je prognóza tohto procesu? Keby som vedel, tak to speňažím. Ja si myslím, že prognóza nie je veľmi optimistická z viacerých dôvodov. Poprvé, tie súbory sú v stave značného rozkladu, aj preto, že divadlo pre nich, pre tých väčšinu hercov, výnimkou takých šialencov, ako je Alborot a ešte zo dvaja traja, pre väčšinu z nich už divadlo nie je hlavným realizačným priestorom. Tam chodia si zahrať, lebo však mať telefónny zoznam, že člen Slovenského národného divadla tiež nie je výkonná zbytočnosť, ale hlavne sa realizujú v dabingu a v televíznych seriáloch. Čiže tam poklesla pracovná morálka výrazným spôsobom.
niektorí herci kvôli vidine lepších kšeftov a lepšej sebarealizácie divadlo opustili. Niektorí navždy, alebo sa tvária, že navždy, niektorí sa vrátili ako marnotratní synovia. Ďalší problém je, že nie je režisor. VŠMU a u vás každý rok nejakí 2-3 končia, ale keď prídu do praxe, tak sa ukáže, že tí chlapci a dievčatá, samozrejme, ďakujem vám pekne. Viac dievčat. No u nás ešte sú zatiaľ, no je to 50-50 asi teraz. Ale o rok určite už budú mať dievčatá prevládu. Že teda neprídu ľudský a remeselne dobre vybavení do toho divadla. Viete, príde taký mladý režisér, má režírovať nejakých starých kozákov, ktorí 20-30 rokov čo si zažili, tak na mňa dívajú cez prsty. To je nezávidenia hodná situácia. No a ďalší problém podľa mňa je repertoár a dramaturgia. Keď ste sa pýtali na Národné divadlo, ja hovorím samozrejme svoje súkromné názory. Národné divadlo je špecifická inštitúcia, ktorá, Národné divadla nie sú našou špeciou, to dokonca vznikali skôr. Comédie Française je svojím spôsobom tiež národné divadlo. Vznikali národné divadla ako vyvrcholenie národno-obrodeneckých a národno-uvedomovacích snách. Preto je národ Soviet v Čechách, Pražská kaplička na Vltave a tak ďalej. U nás sa to nedalo, my sme národné divadlo tohto typu nemohli mať v monarchii, takže sa založilo divadlo administratívnym spôsobom. Pozvali Ježabkovú spoločnosť Pardubic, ktorá mala všetko, prišli do Bratislavy a České divadlo sa nazvalo Slovenské národné divadlo. Ja znovu nebudem historizovať, ale chcem sa dobabrať k tomu, že tá pôvodná idea, že divadlo, národné divadlo ako vrcholná reprezentácia národnej kultúry, jak tu pani doktorka citovala, tuším zo mňa, že na divadlo treba všeličo, spisovateľ môže byť sám. Že teda tá idea tej vrcholnej reprezentatívnosti je už mŕtva. To už nikto nevzkriesí. To proste v tejto dobe už vlastne v medzivojnovom období už otázka Národného divadla nemala ten cvenk, ako pri tých prvých 10 ročiach, to vznikalo cirka v polovičke 19. storočia plus minus, ako tá pôvodná idea bola. A teraz stojí, čím má byť Národné divadlo na Slovensku. Lebo teraz, čo sa posledné roky robilo, bolo také, že štipku klasiky, ale pokiaľ možno poprevracanej, tak všelijako, že v Čechovovi sa chodia tí sovietskí samopalníci. Potom chcú tam mať ako nejaké komerčné veci, aby teda ľudia prispeli do divadelnej kasy, čo treba. A potom sú tam pokusy o akúsi novodobú, modernú alebo postmodernú, také tie kusy, ktoré majú na západe úspech v divadlách so 60 miestami. Zrazu je to taký mix. To nie je ani také, ani ryba, ani rak. Ja som aj hovoril pánu riaditeľovi, už nie je pán riaditeľ, takže som to ani nemusel hovoriť. Národné divadlo sa musí rozhodnúť, čím chce byť. Si jednoducho stanoviť nejaký program a od toho odvíjať. Čo sa tam bude hrať, kto tam bude režírovať, akú poetiku použiť a s akými hercami to budú robiť. Ale pokiaľ to bude také, že každú chvíľku ťahá pilku niekto iný, nikto sa nemôže čudovať, že ten stav je taký smutný, aký je. No a posledná vec, a tým už ozaj skončí, nejsou lidi. Mňa kopu pýtali, že ja som odmietol samozrejme a pýtam, povedz nejakého človeka, čo by mohol byť riaditeľom Národného divadla, ktorý by mal mať to vzdelanie, manažér, aj kultúre by sa trošku rozumel. Neviem si spomenúť. Tak ako desiatky nových kolegov si nevedia spomenúť. Jednoducho táto doba týchto posledných 20 rokov, teraz sa tak módne hovorí, nevygenerovala nejakú osobnosť, ktorá by bola takýto post, iste vážny, v stave zastáva. Neviem, či sa vám odpovedať, ale tak len
ad marginem, ako hovoril váš otec. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som sa v mene vás všetkých aj v mene svojom poďakovala nášmu dnešnému hosťovi, profesorovi, doktorovi Vladimírovi Števkovi za to, že prijal naše pozvanie do vedeckej kaviarne. Chcela by som mu zaželať veľa dobrého zdravia, aby ho poslúchalo rameno pri tenise, kolena, na lyžovačke, aby vládal sedieť pri písaní ďalšej objemnej knihe, respektíve dokončení tejto. To, čo už je napísané, už sa neopravuje. A všetko dobré a veľa tvorivostí na... Slavka, môžem jednu vetu ešte povedať, napriek tvojej záverečnému hymnuce, či jak sa to sklonie. Táto debata, ako ste si všetci láskavo všimli, nebola veľmi o vede, aj keď je to vedecká kaviareň. Okrem iného aj preto, že ja sa až takým veľkým vedcom necítim, že svoje opusy, ak to tak dnešne môžem povedať, som spáchal preto, že sa mi zdalo, že treba isté biele miesta v našej kultúre nejakým spôsobom aspoň trošku zaplniť. Čiže ja som nemal ani súkromný pocit, ani súkromnú ambíciu dopracovať sa k vysokým vedeckým etám, tak mi toto ľudové rozprávanie, ktoré som tu s vami vedol, láskavo odpustil.